Dnes vám predstavím pekný kúsok od firmy Schneider 698/9. Tieto hodiny majú jednodňový mechanizmus s hudbou a s pohyblivými figurkami. Teraz si ukážeme, ako to funguje. Najprv tieto hodiny pustím bez hudby a bez kúkania. Čiže otáčam veľkou ručičkou. Hudba nehrá, kukučka nekúka. A je to spôsobené tým, že tu je taký drôtik, alebo také nastavenie. Keď ho dáme dole, tak hodiny nehrajú a nekúkajú. Teraz ho dáme do opačnej pozície, úplne hore. Tak to zatlačíme. A zase veľkou ručičkou v smere hodinových ručičiek. Keď prejdeme cez pol hodinu, tak hodiny budú kúkať a hrať. A ešte raz si teraz ukážeme na celej hodine. 4-krát zakúkajú a budú hrať. Tých pohyblivých častí je tu dosť veľa. Je tu tá pani, ktorá takto klepe s týmto valčekom. Potom je tam mlynské kolo, ktoré sa točí. Sú tu títo chlapíci s pívkom a tanečníci na balkóne. A ešte si ukážeme, ako sa hodiny naťahujú. Tu sú reťazky. Tieto dve šišky sú pohyblivé. To sú závažia. A takto sa to pekne naťahuje. Keďže mechanizmus je jednodňový, takže raz za 24 hodín je jednoducho potrebné tieto hodiny natiahnuť, aby fungovali.